Dalo by sa povedať, že značka, alebo teda skratka SNP, Slovenské národné povstanie, je a v dnešnej dobe, dalo by sa povedať, takou dejepisnou značkou. Tým chcem povedať, že mladá, možno ani stredná generácia už ani nevníma ten pravý, tú podstatu v podstate tohto, tejto skratky. Tak ako by ste to dokázali, samozrejme stručne, napraviť pre túto mladú a staršiu, teda strednú generáciu? Je potrebné po toľkých rokoch toto si pripomínať? Samozrejme, že áno, pretože Slovenské národné povstanie bolo najodvážnejším činom našich dejín, kedy sme sa postavili hromadne so zbraňou v ruke v boj za našu slobodu. A nie len to, treba si uvedomiť, že v Slovenskom národnom povstaní sa začala utvárať naša demokratická štátnosť. Naša demokratická štátnosť nemá tradíciu v tom okyptenom útvare, ktorý sa zrodil z vôle Hitlera a z vôle Hitlera by bol aj zlikvidovaný. Ale práve v Slovenskom národnom povstaní, kedy sa vlastnými silami, vlastnými zdrojmi, vlastnými prostriedkami vytvorili inštitúcie ako Slovenská národná rada, ktoré nám už nikto nevzal a ktoré zohrávali úlohu pri, či už pri emancipácii v procese federalizácie, alebo pri osamostatňovaní Slovenska. Mm-hmm. Takže myslíte si, že tá mladá generácia toto takto vníma, že to neberie len ako látku v dejepise? To si nemyslím, pretože mladá generácia bohužiaľ toho veľa nevie ani o iných medzníkoch našich dejín. To je debata na úplne inú tému, ale v každom prípade Slovenské národné povstanie je, ako som už povedal, najodvážnejší čin našich dejín a podľa môjho názoru aj náš najväčší sviatok. A tak to k tomu treba pristupovať. Ja som rád, že táto tradícia sa zachovala aj v Žarnovici, pretože dnes už tie motocyklové preteky bývajú označované Grand Prix a všelijakými takýmito názvami. A keď si uvedomíme, že toto sú najstaršie motocyklové preteky na Slovensku, ktoré 55 ročníkov nesú hrdý názov Zlatá prilba Slovenského národného povstania, tak to je devíza, ktorú treba chrániť a rozvíjať. Dobre, ste historik, my sme regionálna televízia, tak logicky ma bude zaujímať Slovenské národné povstanie na tomto území, území Žarnovická, alebo teda no, širšieho okolia Štiavnická a tak ďalej. Čo sa také významné tu práve odohralo v tom období? No, treba povedať, že tu sa odohrali skôr jedny z najtragickejších dôsledkov Slovenského národného povstania a to bolo vypálenie obcí Ostrý Gruň a Kvak. To si treba pripomínať neustále, pretože tak ako iné národy majú svoju Srebrenicu, my máme svoj Ostrý Gruň, Kvak a Kremničku, kde prišlo k nepochopiteľným masakrám. Musíme si to uvedomovať a pripomínať, aby sme pochopili, čoho je schopný človek, čoho je schopná nenávisť, či už rasová, etnická, alebo akákoľvek iná. A že fašizmus je cesta do pekla a nikdy nie je riešením našich problémov, ale jeho súčasťou. Ja stále zostanem pri tých mladých ľuďoch, pretože či chceme, či nechceme, samozrejme dostávajú sa do politiky a vysokej politiky. Strany, hnutia a jednotlivci, ktorí, neviem ako to slušne nazvať, teda kolaborujú, aspoň teda našťastie myšlienkami nacizmu. A práve títo mladí ľudia práve k takýmto zhliadajú. Čo si myslíte, prečo to je a prečo nedokážu v podstate nikto, pedagógovia, rodičia, vyvrátiť toto mladým ľuďom? Takto, ja si nemyslím, že je to k nejakému že je to z dôvodu nejakého prvoplánového obdivu k nacizmu. Ja som sa s tými ľuďmi rozprával. Do Ostrého Grúňa a Kraku chodím pomerne často. Finančne som pomáhal poslednej preživšej pani Aničke Novákovej, ktorá zomrela minulý rok. A viem, že pre tých ľudí nie je problém ani tak uvedomiť si, že nacizmus bol zlo. Oni si myslia, že tí novodobí fašisti sú tí jediní, ktorí im sľubujú poriadok a my vieme, že tá krajina je v zlom stave, ale opakujem, fašizmus je skrátkou do pekla. Fašizmus nikdy nebol riešením problému, už to niekoľkokrát zlyhalo, čiže z tohto by sme sa mali poučiť. To, že si to mladí ľudia neuvedomujú,
je spôsobené jednak neznalosťou dejín, ale jednak aj tým, že tá spoločnosť je naozaj vo veľmi zlom stave, nervózna, hľadá proste nejakú záchytku, niečo, čo by sa mohla chytiť. A v podstate, keď máte chaos, keď spoločnosť stojí na pokraji rozkladu, tak jediní, ktorí tu zrazu prídu a ponúkajú niečo, sú fašisti a znie to na prvý pohľad strašne jednoducho. Urobíme poriadok, odstraníme toto, pozatvárame a tak ďalej. Ale opakujem, treba sa vrátiť do tých dejín, aby sme pochopili, k čomu to viedlo. K absolútnemu peklu, ktoré strhlo aj tých, ktorí to podporovali. Čiže toto nie je riešenie a mali by sme si to raz a navždy zapamätať, že tým sme si už prešli a len hlupáci opakujú tie isté chyby. Dobre, zostaňme teda pri tejto politike, lebo ja viem, že napriek tomu, že ste historik, vy koketujete s tým, že by ste vstúpili aktívne do politiky. Takže prečo? Koketujem. No ja som človek, ktorému sa hovorí homo politicus, teda človek, ktorý rozmýšľa politicky, aj keď v politike nie je. A v prvom rade si myslím, že táto krajina, tento štát má naviac. A že mu treba nejakým spôsobom pripomenúť a vtlačiť hodnoty, ktoré ho formovali a ktoré, keď nezradí, tak vždy bude v bezpečí. Štáty sa rodia a padajú s ideami, ktoré ich stvorili. To je Masaryková myšlienka a treba povedať, že toto funguje. Náš štát nemá také nosné idei a v tom vidím aj to najväčšie nebezpečenstvo. Ak stratíme ten morálny, etický kompas, stratíme úplne všetko, aj zmysel tohoto štátu. A preto je potrebné, aby do politiky vstupovali vzdelaní, rozhľadení ľudia, ktorí majú radi túto krajinu, ale ktorí aj vedia pomôcť. Takže toto je hlavná idea, prečo ste sa vy rozhodli, áno? Toto je hlavná myšlienka, respektíve hlavná motivácia, prečo som sa rozhodol vstúpiť do súboja o post prezidenta Slovenskej republiky, lebo mňa nezaujímajú také žabomyšie vojny, ktoré prebiehajú v parlamente, alebo ktoré predvádzajú politici pri rozdeľovaní svojich kšeftov. Mňa zaujíma naozaj to, ako to bude s budúcnosťou Slovenska. Zaoberám sa vecami, ktoré presahujú horizont budúcich volieb a toto je podľa mňa hlavná úloha hlavy štátu. My proste nepotrebujeme nejakého ceremoniála, ktorý si podáva ruky. Takúto funkciu môžeme pokojne zrušiť. My potrebujeme človeka, ktorý vie tú spoločnosť nejakým spôsobom zjednotiť na báze myšlienok, ideí a hodnôt, ktoré tú spoločnosť strhnú, natchnú a posunú dopredu. Toto nám strašne chýba. A keď prídeme o tie hodnoty, ak si ich nebudeme uvedomovať, ak rezignujeme na ne, tak stratíme aj tento štát. Tak myslím, že o vás ešte teda budeme počuť. A teda ja už len na záver, nech sa vám aj v profesnom, aj v súkromnom živote darí. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.